Zdravím, máme tu update číslo 20, ktorý momentálne teraz beží na test serveroch s tým, že na live server sa dostane vo veľmi krátkom čase. Prichádzajú tam nejaké nové zmeny. Najdôležitejšie asi v podstate, čo stojí za zmienku, je teda samotný skúter, ktorý nahrádza motorku. A úplne najdôležitejšia časť je nová zbraň, je to Beryl M762. Táto zbraň, ako vidíte, pôsobí ako mix Kalachu trošku a M-ky. V podstate to aj také niečo je. Je to zbraň, ktorá by mala fungovať v rozmedzi medzi Kalachom a medzi teda M-kami. Čo sa týka damage, damage má nižší ako má Kalach, samozrejme má ešte fire rate ako Kalach, to znamená, že tam to nahrádza. Malo by to byť trošku viac silnejšie ako M-ka. Čo sa týka gripov, respektíve osadenia, tak zásobník normálne používa AR-kový, to znamená 30 až 40 nábojov na predĺžený, používa to gripy, používa to scopy a samozrejme používa to nejaký nadstavec na hlave. To si ukážeme vo videu, ukážeme si aj nejaký ten recoil, k tomu sa hneď dostaneme. Samozrejme je tu nový War Mode, respektíve Event Mode. Kto si chce vyskúšať to, ako kedysi hra vyzerala v podstate, keď bola v Early Access, predtým, než si ju niekto kúpil 21. decembra, respektíve než vyšla ako finálna hra, tak si to môže vyskúšať momentálne tento víkend od 17. do 20. augusta. Sú to skôdy pre 4, teda normálne klasické skôdy pre 4 hráčov, s tým, že 100 hráčov padne na Erangel, bude to čisto iba mapa Erangel, s tým, že sú tam niektoré záležitosti, ktoré boli v Early Access, to znamená, že trojkovú helmu môžete nájsť normálne v klasickom lute, nemusíte ju hľadať len v care package. Čo sa týka Tommy Gun alebo Karky, tak to je čisto len na care package, to znamená, že tak isto ako to kedysi bolo, ako to pôsobilo, tak tá hra momentálne v tom evente ponúka presne tento štýl, takže pokiaľ si niekto tú hru, dajme tomu, kupovali posledného pol roka, môžete si to vyskúšať, ako to vyzeralo. Ostatné veci sú tam zapnuté tak, ako boli. Samozrejme, vaulting systém je taký istý, ako bol, respektíve taký istý, ako je teraz, lebo vaulting systém kedysi ešte neexistoval, takže to tam nechali, aby tá hra proste nebola úplne taká, že dá sa povedať, zasekaná. Čiže keď si niekto chce vyskúšať, ako to vyzeralo, tak má momentálne teraz jedinečnú možnosť. OK, poďme teraz už na to zbraň. Takže Beryl je zbraň, ktorá bude pôsobiť na všetky, respektíve bude sa spávnovať na všetkých troch mapách, to znamená žiadna výnimka. Ako vidíte, môže sa nájsť normálne v klasicky v open worlde, samozrejme k tomu dostanete aj náboje. Táto zbraň bude fungovať na 762, to znamená, že pôjde na kalachové náboje, netreba sa mýliť tými M-kami, ktoré sú tamto čisto náhoda, pretože tam boli zhodou okolností dve zbrane, takže čisto na sedmičkové náboje. Takže tu máme grafikon toho, ako to bude vyzerať osadenie v slote, samozrejme 3 voľné sloty na zásobník, grip a takisto hlaveň, možnosť osaditeľnosť skoupu. Čo sa týka tejto zbrane, tak táto zbraň by mala byť viacej taká všeobecná, to znamená, že na full spray, na close range, takisto ako na long range, s tým, že teda pokiaľ chcete na close range, tak je najlepšie používať half grip, ktorý je momentálne stále ako najlepší na full spray, na close fighty. Pokiaľ by ste chceli tapovať na single tap, tak môžete využívať vertical grip, ktorý je pravdepodobne asi tiež najlepší, čo sa týka tých single tapov. Samozrejme táto zbraň je možná prepínať do single módu, do burst módu a do full spray módu, teda full auto módu. Má všetky tri módy, takže je na vás, ktorý využijete, môžete využívať absolútne všetky možnosti z tejto zbrane. Poďme ďalej. OK, tu máme také malé porovnanie. Obrázok s AK-čkom síce nie je úplne najnovší, ale myslím, že by mal zodpovedať danej realite, ktorá momentálne teraz sa nachádza v hre. Ako je vidieť, tak sila na tom AK-čku je trošku väčšia, to znamená, že aj ten effective range bude pravdepodobne silnejší. Na druhej strane stability, ako môžete vidieť, tak stability by mal mať Beryl oveľa väčšiu. Tam sa to posúva naozaj viac. Je to práve kvôli tomu, že jednoducho ten damage na tej zbrane na Berylovi nebude taký veľký, tým pádom ten kickback tej zbrane a ten recoil by nemal byť až taký roztrasený. Čo sa týka firing rate, tak tam by mal byť väčší na Berylovi, ale to posunutie, ako vidíte, nie je až tak extrémne veľké, ale predsa len ten kúsok vyčnevia. Takže čo sa týka rýchlosti strelby, čo sa týka recoilov, tam by mal byť Beryl lepší, čo sa týka samotného damage a efektivnosti dosahu, tak tam by malo samozrejme vyhrávať AK-čko. Teraz si ukážeme jednotlivý recoil, samozrejme bude tam recoil na Red Dot a na štvorkoviskom na ECOG, tá vzdialenosť je približne 10 metrov. Prvý recoil, ktorý je, tak to bude full spray. Ako vidieť, bol to full spray absolútne bez kontroly a ten rozptyl tej strelby je naozaj obrovský, respektíve ten kickback je taký, ako keby si mali v podstate kalacha, takže treba byť na to pripravený. Teraz bude full spray s miernou kontrolou, respektíve s mojou maximálnou kontrolou. Nie je to nič extra, je mi to jasné, ale ide to proste čisto len o ukážku, nie ide o to, že aký ja mám skill, ale o ukážku toho, jak dokáže zbraň kontrolovať ten recoil.
na, dajme tomu, vzdialenosť približne 10 metrov. Je vidieť, že oproti Kalachu mi ten recoil príde trošku taký lepší, respektíve samozrejme menší, príde mi viacej k sebe naústená tá streľba, to znamená, že pokiaľ budete strieľať do človeka, ktorý nebude príliš ďaleko, tak väčšina nábojov môže ísť priamo do ňoho. Samozrejme, ono to záleží aj od situácie. Tuto je streľba s ECOCom na krátku vzdialenosť. Tam myslím si, že bez pochyby je to absolútne fantastické, ten kickback nie je až taký silný, aby to nejako rozptýlilo ten recoil. Čo sa týka single tapu na väčšiu vzdialenosť, približne tých 30 alebo 40 metrov, tak pokiaľ budete tapovať, tak vidíte, že tam nie je problém udržať to na jednej línii, respektíve udržať to v jednom tom bode. S tým, že pokiaľ to dáte na spray, tak už to bude trošku náročnejšie, pretože ten spray vám samozrejme tú zbraň rozhodí. Je preto lepšie si osadzať na tieto skoupy vertikálny grip, ten by mal trošku pomôcť. Je samozrejme dôležité aj to, že na akom rate budete vy používať danú streľbu, pretože ako vidieť, keď dáte full auto, tak tá streľba potom sa rozptýli všade naokolo. OK, to je z mojej strany všetko. Samozrejme tú zbraň ešte pôjdem vyskúšať. Vyskúšam dať aj nejaký 6-kový, po prípade 8-kový skoup. Malo by byť možnosť osadiť priamo tento skoup na túto zbraň, ale nie som si ešte 100%, jestli nemám všetky situácie vyskúšané. Samozrejme, ja sa veľmi teším, lebo táto zbraň je nejaký medzipriestor medzi M-kami a medzi Kalachom, či už damage-om, či už recoilom, či už samotnou streľbou, takže vyplňa to pre mňa trošku takéto prázdne miesto, pretože pre mňa bol Kalach príliš nekontrolovateľný, predsa len, ako ste mohli vidieť, ten kontrolovaný recoil u mňa nie je až tak, respektíve ten aim, nie je až tak perfektný. Na tomto musím pracovať a to je taký medzičlánok medzi tou M-kou, takže pokiaľ niekto hľadá tú zlatú strednú cestu, pravdepodobne toto bude tá zbraň pre neho určená. OK, z mojej strany všetko, díky za sledovanie tohto videa, pokiaľ by ste mali nejaké pripomienky alebo otázky, čokoľvek, napíšte dole do komentov, budem len rád, dúfam, že sa vidíme pri ďalšom videu, ďakujem za sledovanie, zatiaľ sa majte, čaute. To je vše, přátelé? To je, to mám přece říct ja? Tak to řekni. Da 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 da